Ahojte, milí priatelia. Poďme sa dneska porozprávať o tom, ako naša pokožka starne. Ako veľmi dobre viete, keď máme 20 rokov, pokožka je ideálna, plná, zdravá, nemá žiadne vrásky. Keď už dosahujeme tých 30 rokov, tak zasa začína znižovať produkcia kyseliny hyaluronovej a kolagénu a tým pádom ju odborníci odporúčajú doplňať znútra vo forme výživových doplnkov. Keď už máme tých 40 rokov, tak už vidíme na pokožke zmeny, ako sú napríklad zhoršená kvalita pleti, jemné vrásky, pleť je veľmi tenká, ťažko sa nanáša make-up, no tá pleť je úplne iná, ako keď sme mali 20 rokov. Preto je veľmi dôležité prispôsobiť rutinu pleti takej rutine, ktorá je ideálna typu vašej pleti, ale aj ktorá je ideálna podľa vášho veku. Takže do tých 40 rokov ja odporúčam kozmetiku na báze kyseliny hyaluronovej, ako je napríklad Velmax Hyaluron 5, ktorá obsahuje až 5 druhov kyseliny hyaluronovej. No a po tej 40-ke ja odporúčam kozmetiku na báze peptidov, pretože peptidy sú látky, ktoré dokážu pokožke povedať, aby produkovala viacej kolagénu alebo niečo, čo pokožke chýba. A tým pádom peptidy sú naozaj ideálne po 40-ke. U nás nájdete radu Velmax Solar Lift, je na báze kyseliny hyaluronovej a peptidov, tak ju vyskúšajte. Naozaj, starajte sa o vašu pokožku podľa toho, v akom je stave, aký typ pleti máte a aj podľa toho, koľko máte rokov. Ahojte.